pripravila práve v tejto chvíli. Bude to veľký luxus, bude to naozaj krásny šperk a nielen jeden. Takže poďme sa pozrieť na to, čo som si práve pripravila teraz. Pozrite sa na to, koľko krásy. Nádherný luxusný šperk, ktorý je pozlátený 18-karátovým žltým zlatom. Jeden je obohatený o priezračné zirkóny a perly, ktoré dodávajú šmrnc s týmto šperkom. A ďalší, ako môžete vidieť, obsahuje krásny tvar. Ale pozor, je to limitované množstvo, takže máme posledné 3 kúsky. A my s tou cenou pôjdeme určite nižšie, takže poďme sa pozrieť, aká cena bude týchto šperkov. 103,92 €, tak toto je naozaj úžasné, ale my nekončíme, 88,88, tak toto je naozaj symbolická cena a hlavne úžasná cena. Poďme sa pozrieť na tieto šperky. A to nie je všetko, pretože ja vám ešte doplním krásny náramok spolu s náušnicami, ktoré si môžete zakúpiť do tohto setu. Je to celá sada, takže dámy a páni, nemusíte vôbec premýšľať, práve naopak, pozrite sa na to. Mám tu pre vás krásne náušničky a ešte k tomu nádherný, masívny náramok, ktorý je taktiež tohoto sieťkovitého dizajnu a je pozlátený 18-karátovým žltým zlatom, obohatený o priezračné zirkóny. Posledné 3 kúsky, 88,88 €. Šokujúce ceny. Takže dámy, vy si znova môžete vybrať sadu, ktorá sa vám páči. Sadu, ktorá môže byť práve teraz vaša a sada za najnižšiu cenu 88,88 €. A my gratulujeme prvej rezervácii, prvej dáme, ktorá si objednala nádhernú sadu. Určite nebudete ľutovať, to vám garantujem. No ale my sa posunieme ďalej, pretože máme posledné 2 kúsky, ešte stále 2 dámy z celej republiky si môžu zakúpiť túto nádhernú sadu za najnižšiu cenu 88,88 €. Takže dámy a páni, teraz sa pozeráte na krásnu sadu, ktorá obsahuje náhrdelník, náušnice a ešte k tomu je zdobená perlami a priezračnými zirkónmi, ktoré sa skvelo hodia do tohto tvaru. Ďalej tu máme sadu, ktorá je pozlátená 18-karátovým žltým zlatom, obohatená taktiež o nespočetné množstvo priezračných zirkonov, ktoré sa schovávajú v tomto nádhernom priesvitnom dizajne, sieťkovitom dizajne, k tomu náušnice a ešte k tomu masívny náramok. Je to veľmi luxusná sada, takže dámy a páni, je to už iba na vás, ako využijete túto sadu. Či si ju dáte niekedy na svadbu, či si ju dáte úplne inde. Ja vám gratulujem, pretože my ideme ďalej. Napíšte si kód produktu 8218. No a teraz prichádza niečo, čo určite si zamilujete. Bude to reťazka a bude to náramok. Niečo, čo bude vhodné pre akúkoľvek vekovú kategóriu a okrem toho bude to unisex, takže si ju môžu dať aj páni, aj dámy. Poďme sa na to pozrieť. Wow, pozrite sa na to. Tento šperk patrí medzi vaše obľúbené šperky a hlavne má skvelé zapínanie, úplne klasické zapínanie, takže nebudete s tým mať žiadny problém. Cena 214,92 €, máme posledných 22 kúskov, posledných 22 možností, takže dámy a páni 0850 105 150, ale my s tou cenou ideme nižšie. 30,99 €, tak toto je naozaj úžasná cena, ale my nekončíme, milé dáme, práve naopak, iba začíname, takže cena, poďme na to. Kdeže ju máme, kdeže sa nachádza, chvíľka napätia, takže režia nás chce dať do napätia, no my sme v tom napätí, ale už by sme tú cenu mohli mať a na dobré sa oplatí čakať, takže poďme už na tú cenu, poďme si už konečne zadať a poďme sa na ňu pozrieť, pretože ja už by som chcela, aby sa aj naši diváci pozreli na šperky. 23,99 €, takže dámy, na to sa naozaj oplatilo čakať. Posledné kúsky, pozrite sa na to. Wow, krásna sada, pozlátená 18-karátovým žltým zlatom.
Už teraz môžete využiť túto ponuku. Už teraz môžete využiť túto krásnu ponuku za najnižšiu cenu 23,99 €. Má posledných 17 kúskov. 0850 100 550 je telefónne číslo, na ktorom si môžete objednať túto nádhernú sadu a ešte k tomu za najnižšiu cenu. Pani, sada je unisex, to znamená, že môžu nosiť aj páni, môžu nosiť aj dámy a je to sada, ktorú si zamilujete. Môžete ju nosiť elegantnému, športovému oblečeniu. Je to taká krásna sada, ktorá patrí medzi obľúbené sady v našej šperkománii. A ešte k tomu máme z nej posledných 10 kúskov, takže ešte 10 dám z celej republiky a my sa budeme musieť posunúť ďalej. Takže pôvodná cena tejto sady bola skoro 216 €, no my sme klesli na 23,99 €, čo si myslím, že nie je zlá cena. Ale máme tu už iba posledných 8 kúskov, takže ešte posledných 8 dám z celej republiky, ktoré môžu nosiť túto nádhernú sadu a to za najnižšiu cenu. Potešte svoju polovičku a zakúpte jej takúto nádhernú sadu za najnižšiu cenu 23,99 €. Máme posledných pár kúskov, posledných 6 kusov. 0850 100 550. Práve teraz toto telefónne číslo môžete využiť na to, aby ste si zakúpili túto nádhernú sadu. A to nie je všetko, pretože ja mám pre vás ešte tento krásny prsteň, ktorý bude za určite skvelú cenu. Poďme sa na tú cenu rovno aj pozrieť. Nebude to cena 100 €, nebude to cena 80 €, a bude o mnoho nižšia. Takže dámy, zostali nám 4 reťazky a cena prstenia, poďme sa na ňu, poďme pozrieť. Nebude to 80 €, ale cena klesne na... Poďme sa na to pozrieť. Aká bude cena tohto prstenia? 12,92 €, tak toto je naozaj úžasná cena. Ale my máme ešte pre vás nižšiu cenu. Áno, je to tak, my ideme ešte nižšie. 8,49 €, tak toto je naozaj skvelá cena. Pozrite sa na to. Posledných pár kúskov, ani sa nenazdáte, a z tohto prstenia nám neostane ani jeden kus. Musíte byť naozaj veľmi rýchli, takže premýšľajte, ale musíte naozaj premýšľať veľmi rýchlo. Máme tu krásny prsteň, ktorý je pozlatený 18-karátovým žltým zlatom, obohatený o priezračné zirkóny, ale nezabúdajte, že si môžete ešte zakúpiť tieto nádherné reťazky s náramkami a cenu sa môžete spýtať v call centre. 8,49 € za tento nádherný prsteň pokrytý priezračnými zirkónmi. Je masívny, takže dodávam šmrnc. Ja by som si kľudne kúpila celú sadu a viete prečo? Pretože sa perfektne hodí napríklad k tomu aj tento kúsok. Tento prsteň, ktorý, ako vidíte, je tiež pozlátený 18-karátovým žltým zlatom ako táto sada. Posledných 10 kúskov. 0850 100 550, posledných 9, 8, 8,49 €, je ešte stále nízka cena za nie reťazku, ale za prsteň, takže dámy a páni, reťazku s náramkom si k tomu môžete dokúpiť za určitú cenu, takže nepremárnite túto šancu. Bola by to naozaj škoda. 0850 100 550 je telefónne číslo. Dámy a páni, posledných 7 kúskov, 6 kúskov. Neváhajte a poďte do toho, pretože všetko, čo vidíte na mojej ruke, je za skvelú cenu. Prsteň za 8,49 €, náramok a reťazka za šokujúcu cenu. Posledných 5 kúskov, takže ktorá sada, ktorá dáma bude ešte obohatená o túto perfektnú sadu za najnižšiu cenu. Posledné 3 kúsky, posledné 3 možnosti. Garancia vrátenia peňazí do 30 dní a my sme sa dostali na číslo 2. Kritická dvojka, dámy, posledné 2 možnosti. Ani sa nenazdáte a za chvíľku sa budeme musieť posunúť ďalej, ale ešte predtým stále máte šancu. Ešte predtým stále máte možnosť. A už tam je číslo 1. 1, dámy a páni, jednotka. My sme sa dostali na to číslo 1. Napíšte si kód produktu 7765, ja vám gratulujem. A my ideme ďalej. Poďme sa pozrieť na to, čo som si pre vás pripravila práve v tejto chvíli. Bude to niečo, čo patrí medzi moje obľúbené šperky, takže možno tušíte aj čo.
Krásny krížik, stará dobrá klasika, ktorá nikdy nevidie z módy. Máme tu pre vás krížik, ktorý je pozlátený 18-karátovým žltým zlatom a obohatený o 11 zlatom. Poďme sa pozrieť na tú úžasnú cenu, ktorú sme si pre vás pripravili. A tá cena bude... Aká bude cena? Kde ju máme? 20,93 €. Presne táto cena je úplne skvelá. Takže počujete to? My ešte nekončíme. My ešte ideme nižšie s touto cenou. Takže cena, dámy a páni, 14,99 €. Ja neverím vlastným očiam. Toto je úžasné. A my nekončíme, pretože ja mám pre vás ešte darček úplne zdarma. A tým darčekom bude ďalší krížik, ktorý je pozlátený 18-karátovým bielým zlatom, obohatený o priezračné zirkóny. 14,99 €, posledných 21 kúskov. Posledných 21 možností, cena je úžasná, 14,99 €. 0850 105 150, takže nemusíte si ani vyberať, ktorý krížik si vybrať, pretože od nás dostanete obidva. Tieto krížiky nikdy nevidú z módy, sú tu stáročia, aj tu budú. A ešte k tomu sa vyrábajú v rôznych prevedeniach. Vyrábajú sa v žltom, bielom, ešte k tomu rúžovom pozlátení. No ale my sme si dneska pre vás pripravili toto biele a žlté pozlátenie. Takýto minimalistický krížik, ktorý môžete nosiť ešte k tomu aj k elegantnému športovému oblečeniu. Veľmi pekne vynikne. Sú to krížiky, ktoré sú spracované úplne precízne. Takže máte poslednú možnosť, poslednú šancu, posledná možnosť, ako si zakúpiť takúto krásu. Vidíte, množstvo nám rapidne klesá, máme posledných 6 kúskov. Cena je neuveriteľne nízka, 14,99 €. Vy si nemusíte vyberať, pretože vám dávame obidva krížiky za túto skvelú cenu a tá cena je 14,99 €. Dámy a páni, posledných 6 kúskov, posledných 5, 4. Čo to teda bude? Ktorá dáma si príde pre ten svoj nádherný krížik za najnižšiu cenu, a to 14,99 €. Máte posledné 3 kúsky, posledné 3 možnosti. Takže dámy a páni, 0850 105 150, posledné 2. Posledné 2 dámy, takže ktoré to budú? Rýchlo, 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 pretože za chvíľku budeme musieť sa rozlúčiť s týmito krásnymi krížikmi. 14,99 €. Napíšte si kód produktu, ja vám gratulujem a my ideme ďalej. Poďme sa pozrieť, čo som si pre vás pripravila práve v tejto chvíli. Bude to krásna sada, ktorá je perlová a je pozlátená ešte k tomu 18-karátovým bielým zlatom. Môžeme sa na ňu ísť rovno aj pozrieť. A čo to asi bude? Tak, nádherná sada. Wow, pozrite sa na to. Krásna sada, ktorá je pozlátená 18-karátovým bielým zlatom. Cena je 100 €, lenže my s tou cenou pôjdeme o mnoho nižšie, takže vás nebudeme zdržovať. Poďme sa pozrieť na tú cenu. Ktorá cena bude? 16,99 €. Tak toto je naozaj úžasná cena. Dámy a páni, posledných 50 kúskov, ale my ideme ešte nižšie. 10,79 €. Takže dámy, pozrite sa na to, krásna sada, ktorá je obohatená o tieto nádherné priezračné zirkóny, ktoré sa len tak ligocú. A hlavne, ako vidíte, je to biele pozlátenie, ktoré je vložené do tohto šperku. Nádherné, ako vidíte, nádherné perly. Je to predposledný produkt dnešného vysielania, takže si ho určite nenechajte ujsť. Máme posledných 24, 23, 22 kúskov, veľmi rýchlo klesá toto množstvo. Ani sa nenazdáte a za chvíľku tieto šperky budú preč. Takže 10,79 €. 0850 105 150 je telefónne číslo, nádherná reťazka, ktorá je s nastaviteľnou veľkosťou. Posledných 9 kúskov, posledných 8. Takže dámy a páni, popremýšľajte, ale veľmi rýchlo, pretože za chvíľku klesáme. Dneska sme tu naživo, to znamená, že iba dnes, behom tejto chvíli, môžete si zakúpiť tieto šperky za najnižšiu cenu. Máme tu prívesok a náušničky v cene. Takže 10,79 €, 95,92 posledných 7 posledných 6 kúskov, posledných 6 dám celej republiky, ktoré si môžu zakúpiť takúto krásu za najnižšiu cenu a už iba 5. 0850 105 150.
Posledné 4 kúsky, ešte 4 kúsky, 4 dámy. Dámy, nepremárnite túto šancu, nepremárnite túto možnosť, pretože ani sa nenazdáte a za chvíľku budeme sa musieť s touto sadou rozlúčiť. Takže posledné 3 kúsky, posledné 2 kúsky. Pozor, pozor, pretože tu máme posledné 2 kúsky a ešte 2 sady. Iba posledné 2 dámy celého Slovenska si môžu zakúpiť takúto krásnu sadu za najnižšiu cenu a je tam číslo 1. Jednotka. Pozor, pozor, číslo 1. Posledný kúsok, posledná cena, posledná možnosť. Ani sa nenazdáte a my sa za chvíľku s touto sadou budeme musieť rozlúčiť, takže napíšte si kód produktu. Ja vám gratulujem a my ideme ďalej. Poďme sa pozrieť na posledný produkt dnešného dňa. A tým produktom budú krásne reťazky a náramky. Poďme sa na to pozrieť, ako to vyzerá. Wow, a už to vidíte v celej kráse. Už to vidíte v celej kráse, nádherné šokujúce ceny. A toto je naša bonusová ponuka. 78,92 €. Ale nezdržiavajme, poďme na cenu. Cena. Aká bude cena? Poďme sa na ňu pozrieť. Na ktorú v tejto chvíli pretože nižšie 79 €. Takže dáme 100 kusov. Ako si zakúpil za a to je 89 150 50 je telné číslo. Taktiež to je ešte vo vysielaní 905 89. Teraz si mami za rok, takže to je veľmi vysielaná na nižšiu 850 150 telefón, máme po 30, ale